Milí diváci, vítam vás pri sledovaní relácie v Presilovke. Po týždni tu vítam aj môjho stáleho hostia Marcela Šterbáka. Marcel, vitaj. Ahoj, dobrý deň. Marcel, dnes sa budeme rozprávať s jedným z významných hráčov košickej hokejovej histórii, brankárom Rastom Staňom, ktorého netreba zvlášť predstavovať košickým fanúšikom. Naozaj je to jedna z najvýznamnejších postav spomedzi hráčov, ktorí vzýšli z košickej hokejovej leahne. Ja viem, že vy ste dokonca aj rovnaký ročník, tým pádom ste z toho hlavne v tých madežnických sezónach spolu veľa odohrali. Ako si na ňoho spomínaš, aký to bol Chalan alebo aký to je Chalan a brankár? Tak raz ťa poznám veľmi dobre, pretože sme, ako si povedal, spolu vyrastali v v košických hokejových ročníkoch vlastne prešli sme všetkými kategóriami až, až do mladšieho dorastu, kde sme, kde sme vyhrali titul majstrov Slovenska a Rastio následne odišiel do kanadskej juniorky, takže naši cesty sa už rozišli, ale samozrejme, ako si povedal, Rastia netreba nejak zvlášť predstavovať Skvelý brankár, super chlap do partie, do kabiny a, a, vlastne tá jeho celá kariéra, či už, či už v Amerike alebo v Európe, všade, kde bol, zanechal skvelú stopu, takže či už to bolo, ako som bola v Amerike, alebo vo Švedsku, v Rusku, v Čechách. Takže ja osobne si myslím, že, že nebyť, nebyť toho to zdravotných problémov, ktoré má, tak ako si myslím, že by mohol chytať ešte aj doteraz. Ja ste ma na, naozaj za sebou fantastickú kariéru, ktorá je už teda bohužiaľ na konci. My si ju teda môžeme rozobrať a dajme už teda priestor nášmu deštnému hostovi. A ja už štúdiu vítam nášho dnešného hostia, ktorým je bývalý brankár Rastislav Stania. Rastio, vítaj. Ahoj. Ahoj. Ahojte. Ako sme už naznačili tých tém, o ktorých sa vieme rozprávať, je, naozaj veľa. Ako si ty osobne spomínaš na tie začiatky, ktoré si absolvoval nielen s Marcelom, ale aj samozrejme s ďalšími bývalými hráčmi? Aké to boli roky a aké zažitky ti, ti, z nich ostali? Tak ja si myslím, že z, tie z detstva, tie začiatky, to, to, boli také tie najkrajšie hokejové časy, lebo tam sme necítili žiaden tlak. Boli sme výborná partia myslím si, že aj vďaka tomu, že Košice vyhrali tie dva tituly v 86. a 8. tak hokej v Košiciach bol taký boom. Takže bola veľká konkurencia a tým pádom my sme, my sme vyhrávali tie turnaje, rodičia tvorili dobrú partiu. Takže aj vďaka tomu ja mám naozaj veľmi pekné spomienky aj, aj túto s Marcelom určite veľa, veľa tých dobrých turnajov, ktorých sme povyhrávali a povystrajali kaďaké somariny. <rý> musím spomenúť Rastevho Hoca, ktorý bol perfektný spevák, ale to si vždy <rý> vedel urobiť perfektnú atmosféru. Vedel si si ešte spomenúť na nejakých ďalších spoluhráčov z, z tých rokov, takých, s ktorými ste toho naozaj preskákali viac? Určite, určite. Bolo ich, bolo ich tam veľa, ktorých sa následne presadili v tom mužskom hokeji a nie je to bežné, takže ja vravím, tomu asi napomohla tá konkurencia, ktorá bola. Ja si spomínam, že na začiatku, keď sme začínali s hokejom, nás bolo 50-60 a keď sme išli do, do hokejovej triedy, 5. triede, polovica sa musela vyradiť. Takže naozaj zostali len tí asi najlepší a, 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 mali sme tam hráčov, ktorí potom hrali dlhé roky ligu, či už Jarok Miť, Lubosa Sabol e, Ďuro Rusíč, e, Marcel, e, Slavostanu, Ríšo Milovčík, Joško Poč, a nechcem na nikoho zabudnúť, Matúš Petričku, ale fakt ich bolo veľa, no. Teraz už keď sa venuješ mládeži, to teraz preskočím niekoľko tém, ale určite sa k tomu, k tomu ešte časom dostaneme. Teraz keď sa venuješ aj mládeži, aj tým mládežnickým chaladom, tak si tak trošku spomínaš a porovnávaš to v hlave, že aké to bolo pred tými 20 30 rokmi, keď som ja začínal. Tak doba, doba sa určite zmenila, hlavne tým, že my sme strašne veľa času trávili na ulici a to bol taký ten doplnkový šport pre nás. Hrali sme futbal, strašne veľa som hrával hokejbal. Na, na telesnej si pamätám, že sme museli plniť nejaké, nejaké výsledky, tam boli tie atletické veci, ktoré sme museli zvládať. Takže ja si myslím, že hlavne v tomto smere a nebola, nebola mobil, neboli mobily a, a počítače, takže sme viacej času trávili na ulici a myslím si, že to nám to po tej športovej stránke pomohlo. Veku, ako sa hovorí na Prahu dospelosti, si sa pobral do Zámoria. Je to naozaj veľmi dôležitý vek, hovorí sa pre tú kariéru hráčov dosť často, to určito jeho ďalšie, ďalšie smerovanie. Do akej miery to tvoju kariéru ovplyvnilo? Tak mne pomohol vlastne nám, športovcom, hokejistom, že sa rozdelilo Československo na Česko a Slovensko a, a získali sme možnosť reprezentovať našu krajinu a práve tam si ma všimli scouti zo Zamoria. Bol som v 1998 draftovaný do Washingtonu a následne som dostal ponuku ísť hrať do Kanadskej Juniorky. Zvažoval som, či zostať doma, ale v tej dobe bola veľká konkurencia presadiť sa v A Bolo skoro nemožné, lebo ja som v podstate s nimi otrenoval len zo pár tréningov, žiaden zápas som neodchytal, takže som videl v tomto šancu sa posunúť aspoň v Kanade, ísť hrať vyšší level hokeja. A, takže následne tam som odohral dva roky a potom som podpísal svoj prvý profesionálny kontrakt a už to potom nejako tá kariéra sa takto pomaličky rozbiehala. V dnešnému dňu nastúpilo v NHL 5 slovenských brankárov, ty si druhý z nich, prvý bol tvoj veľmi dobrý kamarát Jano Lašák. On má to prvenstvo, že bol prvý Slovák, ktorý nastúpil v NHL, teda prvý slovenský brankár, ale ty máš zase iné, že si prvý brankár zo Slovenska, ktorý vychytal víťazstvo. Spomínaš si ešte na ten víťazný zápas? A určite, určite, ak bol len jeden, tak to, na to sa nedá zabudnúť. Uh, bol síce druhý, lebo prvý som nastúpil vo Washingtone, na tretiu tretinu prehrávali sme nejak vysoko 4 5 a tréner ma tam vypustil, tam som nedostal gol. A následne v Detroite uh, sme hrali proti hviezdam ako Brad Hull, Steve Weiserman a Niklas Lindstrom. V bráne tam bol, tuším, Curtis Joseph, ktorého striedali v tom zápase. Takže naozaj obrovské mená. A a až do poslednej tretiny sme tam vyhrávali 3-4-0, takže mňa len mrzí to, že, že som ešte dostal gól od Krisa Drapera asi 10 minút do konca zápasu, takže mohlo to byť ešte krajšie, ale, ale vtedy, som, vtedy som aj potom tom rozhovore povedal, že mal som určite aj šťastie nováčika, ale, ale bol to nádherný pocit a spomínam si, ako po výťaznom zápase Puk skončil na druhej strane a Peťo Bondra pre neho korčuloval a on mi ho doniesol, takže bol to taký... Taký môj idol z detstva a, a môj idol mi donesol puk po víťaznom zápase v takže krásna spomienka. No vidím, Aj. že je tá spomienka stále veľmi intenzívna. Ako to je, že sa tá kariéra potom v nerozvinula ešte do ďalších, možno desiatok zápasov? Tak v podstate to bola sezóna 2003-2004 a, a následne prišiel ten lock, lockdown, lockout respektíve. <laughs> kde sme vedeli, že tá celá sezóna sa asi neodohrá, takže aj s agentom, keď som sa rozprával, že či predlžiť zmluvu a budem chytať len na farme, tak po 4 rokoch na farme sa mi tam už nejako veľmi nechcelo zostávať. A mal som ústve jedného švéda spoluhráča, ktorý mi povedal, že aj zo Švedska je o mňa záujem, že sa prišiel na mňa pozrieť nejaký švedský manažer, tak následne som sa rozhodol upísať sa vo švedskom sartelie. Tam som mal fantastickú sezónu, tá sezóna bola náročná, lebo strašne veľa hráčov z NHL hrávalo vo Švedsku, bolo tam aj kopec Slovákov, ktorí hrávali v NHL, tam boli či už Marian Hossa alebo Zdena Chára. A, a tá sezóna mi vyšla, takže následne som dostal ponuku opäť sa vrátiť do NHL, ale tá ponuka bola dvojcestná, takže ja som veľmi zvažoval, či ju podpísať, či nie. Ešte som sa necítil, že som taký, nebol som taký vychytaný, lebo na tej farme som nebol preferovaný ako jednotka, takže tých zápasov nebolo až tak veľa. Následne v tom Švedsku sa mi páčilo, že tá ťarcha tých zápasov bola na mne. Tak aj, aj tá krajina mi sadla nejako, tak som sa rozhodol zostať vo Švedsku a následne tá ponuka do už už nikdy neprišla. Mňa by zaujímalo ešte ako osobne, že, že ako pre, pre, teba ako chlapca z Košic, že proste, keď si prišiel, prišiel do toho NHL, do, do, do tej šatne na ten štadión, predsa keď sme boli mladí chlapci, zbierali sme si kartičky, sledovali sme to, pozerali sme to všetko s otvorenými ústami. Jaký, aký to bol pocit pre teba dosiahnuť také niečo ako osobne pre teba? Tak bolo to veľmi ťažké, lebo ja som ešte, však ma poznáš, ja som bol taký tichší, skromnejší chlapec a, a, a ocitnúť sa v kabíne s hviezdami NHL a ešte v tom roku hrali v Washington vlastne v finále uh, proti Detroitu, v ktorom prehrali a ja som sa na nich pozeral a následne o mesiac, dva som v septembri v kempe uh, bol s nimi v kabine, takže bolo to, proste ja som tam bol s otvorenými ústami, ale jedna vec, čo mi pomohla, boli krajanie vlastne, že tam bol Rišo Zedník, uh, Peťo Bondra, boli tam Češi nejakí, Pivoňka, Svejkovský uh, a vlastne to mi pomohlo, že tá reč, že som im rozumel, a, a oni mi trošku pomohli. Oni ma brali ako svojho krajana, a ktorému, ktorému automaticky pomáhali, takže to mi to trošku uľahčilo. Ale aj na to prvé stretnutie s Peťom Ronom si spomínam, že, že som proste bol vyhúkaný, že, že som s ním v kabine. A, alebo keď som sa pozdravil s Kolzikom a on mal takúto obrovskú ruku, ja som s ním, s ním podal ruku, tak som sa cítil ako malé dieťa popri otcovi. Takže na, na tieto veci sa fakt dodnes nezabúda. Bolo ťažké prekonať takýto ten rešpekt, ktorý si mal k tým naozaj veľkým osobnostiam? Tak, ja si myslím, že áno, aj kvôli tej, tej kultúrnej, kultúrnemu šoku a kvôli tomu všetkému, čo proste tým, že ja som poriadne nemal kontakt ani s hráčmi tu na, v Košickej kabine, s mužmi, takže ten rešpekt tam bol a prísť najlepším hráčom sveta bolo prakticky nemožné, aby som spravil to mústvo najbližší rok, dva. Myslím si, že pre tých Kanadianov je to trošku jednoduchšie. Oni, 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 v podstate žijú v tom systéme už od toho juniorského veku. Ten tlak na nich je vyvíjaný aj zo strany médií a to všetko. Takže pre nich je to jednoduchšie a v dnešnej dobe vidíme, že mladí Kanadiania a Američania sa v 18-19 rokoch dokážu hneď presadiť v NHL. Ale vravím, v tej dobe pre nás z Európy to bolo akože fakt len výnimoční hráči, možno ako Jager alebo taký top-top hráči to mohli zvládnuť na Washington máš naozaj intenzívne spomienky, ale tú kariéru si stravil predovšetkým v Európe, výborné meno si si spravil v KHL, ale ešte predtým aj vo Švedsku, ktoré si spomenul, takže to Švedsko zdá sa, že naozaj sa ti zalúbilo, ako sa vraví. Vraj, mne sa v tom prvom roku v darilo, tak som tam zostal, následne sme vypadli, a tak som išiel do Malmé, tam sa až tak nedarilo, tak a, počas sezóny som dostal ponuku ísť do Linčepingu a tam sme dva roky po sebe boli vo finále, takže jedno, čo ma mrzí, že, že som tam nevyhral titul. A následne, možno aj vďaka tomu, určite aj vďaka tomu, som dostal ponuku ísť do Ruska. A najprv prvý rok som to nejako, nejako odmietal, lebo nejaké, nejaký šum u mňa už tam bol po tom prvom finále. Ale trošku som sa Ruska obával tým, že chodili kadejaké reči o, o tom, ako sa tam trénuje, ako jednoducho hráča po kempe v auguste vyhodia a nič mu nevyplatia. Takže ja som si povedal, že mám sa vo Švedsku dobré a radšej budem zarábať menej peňazí, ale budem mať nejakú istotu. Ale následne vznikla tá KHL, kde povedali, že, že tie pravidla trošku zmenia, aby sa hráči proste nemohli len tak jednoducho vyhodiť. Takže trošku to tam upravili a, a aj vďaka tomu dnes vidíme, že koľko veľa cudzincov v tejto lige hraje, či už Švédo, Fínov, ktorí sa tam tiež predtým báli chodiť. Takže ja si myslím, že Rusku určite pomohol to, že založili KHL. No a následne som sa presunul do Čerepovca, ktorý bol hokejov pre mňa asi ideálne, lebo tam nebol nejaký veľký tlak, ne, neboli veľké očakávania, takže tam som sa trošku udomácnil v tej lige, získal skúsenosti a, a následne po troch rokoch som sa presunul do, do CSK, kde, kde opäť na začiatku sme mali veľmi mladé mužstvo, boli trošku o finančnej kríze, tak tie tlaky tam neboli, moje výkony boli super. A Následne, keď Mústvo získalo obrovského sponzora, tak prichádzali top hráči a aj, aj tam mám, mám krásne spomienky, hlavne keď som mal tú možnosť počas ďalšieho lockoutu zahrať si s Daciukom a, alebo s Brizgalovom bráne že tam bol neskôr aj Aleksandr Radulov, neviem, či aj, áno, aj Sergej Fiodorov, naozaj veľké mená. Áno, áno, Fiodorov bol manažér a následne počas Spenglerovho poháru si so mnou zahral aj zápas, lebo on už chcel predtým v lige nastúpiť, ale vedenie mu to nedovolilo. Tak tento sen trošku si zahrať opäť hokej mu splnili až na Spengleri, kde ten turnaj je náročný, tak tam povedali, že tam môže nastúpiť. Ja sa vrátim k tým rečiam, ktoré si mal o Rusku predtým ešte, než si do Ruska vôbec šiel. Potvrdili sa nejaké také tie záručné informácie alebo také tie chýry, ktoré o Rusku kolovali, keď si sa tam dostal? Naozaj bolo to tak, ako si predtým počul rôzne tie historky? Aj nám nejaké pikošky. Áno, určite. Hlavne ten prvý rok a ono... Tým, jak tam prichádzali tí cudzinci, aj cudzinci tréneri, sa to začalo meniť, aj tie tréningové metódy. Ale spomínam si, že hneď môj prvý tréning, keďže som pár dní meškal na Nakem na ten začiatok, e, tak som prišiel a rovno sme išli behať do lesa, posadili nás do autobusu a vystúpili sme v autobus, e, v tom lese a museli sme sa odpočítať doslova ako deti na telesnej, že 1, 2, 3, 4 v rade, <rý> ako keby sa niekto mal v autobuse po ceste stratiť, neviem prečo sme sa museli odpočítavať a následne sme išli behať e, 10 kilometrov trasu lesom, ktorá bola, ktorú sme behávali každý druhý deň. Takže najprv sme trénovali na lade a potom každý druhý deň sme si išli vybehnúť do lesika 10 km. Takže bolo to náročné, ale ja som išiel do Ruska s tým nastavený, že vedel som, že sa tam budú diať kaďaké veci a že si to musím užívať. A ja spomínam si na jedno sústredenie niekde pri Soči, čo sme boli, a manažer a, a trenéry stáli pri takom nejakom rannom vybehu, ktorý sme mali o 7, sme tam opäť behali nejakých 5 kilometrov a všetci Rusi z toho boli takí znudení, že musia ráno behať. A a ja som zrovna behal okolo manažera a toho trenera a som sa tvaril, ako roky som tam boxoval do vzduchu, tak sa len na mňa pozerali, či že, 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 že som nejaký prepnutý. To, to je to správne nastavenie hlave, ktoré musíte tam mať, aby ste to tam prežili. A potom a je, je to tak. Ako sa napríklad s tým Ruskom alebo celkovo s tým tvojim cestovaním po svete vyrovnala rodina? O, tak otec, otec bol môj obrovský fanúšik a otec, tak ako Marcel rozprával, to so mnou v tých mojich žiackých časoch prežíval. On, on robil tú náladu v mústve, keďže on hrával futbal a poznal kade futbalové pesničky, tak on ich pretvoril na hokejové pesničky a zabával tak nás deti ako, ako rodičov. Takže otec sa potom snažil za mnou aj do toho sveta cestovať, ale hlavne ten prvý rok si spomínam, že ja tým, že už som od 15. rokov reprezentoval a chodil preč mimo rodiny, ja som bol na to zvyknutý a dnes si to neviem predstaviť, že mne by sa dieťa neozvalo mesiac, ale ja som sa mesiac vôbec ani neozval domov, odišiel som do Kanady a mesiac, mh, nie že by mi rodina nechybala, ale mal som toho proste veľa a sústrel som sa plne na hokej, samozrejme na rodinu som myslel, ale aj takto som možno tým, že som nebol s nimi v kontakte, tam nebol časy niekedy naozaj ani zavolať tým, že som prechádzal z jedného hotela na druhý a tie kempy, kadejaké juniorsky, farmársky, a, a, tak tam nebol ani čas v podstate a, a po mesiaci môj agent volá, že či som OK, lebo že som sa domov neozval rodičom, takže... Ale následne vrávim rodičia, v tie prvé roky hlavne v zámorí, aj potom do Švedska za mnou chodili a stále som bol rád, že im to môžem ukázať a, a zažili a spoznali aspoň možno trošku svet aj vďaka mne. Potom neskôr, keď si už založil vlastnú rodinu, tak manželka musela vždy schváliť rôzne tie angažmány, ktoré si mal? Ani nie. V podstate ona od začiatku bola tak nastavená, že, že proste pre mňa je hokej priorita a tam, tam kde, kde poviem ja, tak pôjdeme. A následne už možno, keď sme mali rodinu, tak v Moskve sme už mali cerku a potom otehodnila druhýkrát, tak tam už začala mať rešpekt, že s dvoma deťmi, ako to prežije v Moskve, keďže tam sme nikoho nemali, nejakú rodinu, ktorá by nám pomohla, ani opatrovateľku, proste bolo to všetko len na nej. Ale následne sa to všetko samo vyriešilo, keďže ja som v Moskve skončil. A Tú sezónu som dochytal v Košiciach a vtedy sa nám narodil druhé dieťa a následne tu ďalšiu už sme hrali v Čechách, kde to bolo aj po jazykovej bariére jednoduchšie. Naozaj ten to krásne zariadil, že vlastne z Moskvy si sem prišiel fantasticky rozchytaný, pretože naozaj si Košiciam v tej sezóne 2013-2014 výrazne pomohol k majstrovskému titulu. Ako si spomínaš na to obdobie? Tak ja som tam naozaj nečakane skončil v Moskve a už som začal mať ten posledný rok zdravotné problémy, ale som tam zapal plúc následne sme odišli na ten spomínaný Spenglerov pohár, kde som zachytal OK, ešte tie výkony neboli také a začala sa liga v januári a išli sme na 4 zápasy vonku a z toho som odchytal len jeden, tak už som začal tušiť, že sa niečo deje, že už sa so mnou tak nepočíta. Prišli, vrátili sme sa domov, v kabíne sa zjavil ďalší brankár a už vtedy som vedel, že to už je zrejme môj koniec, ale ten ďalší domáci zápas som nemal chytať len ten brankár, ktorý mal chytať, mal nejaké zdravotné problémy, tak dali nakoniec chytať dňa a v tom zápase som zachytal fantasticky. Vyhrali sme na nulu a následne druhý deň ráno som prišiel do kabiny a už si ma zavolal manažér Fiodorov, že... Ale bol naozaj veľmi ľudský, to musím povedať, že bol tak, ako keď som mnou podpisoval zmluvu a sme sa dojednávali, že čo všetko potrebujem, aby zariadil, tak aj v tomto smere proste jednoducho povedal, že očakávali odo mňa lepšie výsledky, že ma majú radi a že mi budú držať palce, ale že ukončujeme spoluprácu a naozaj bol v tomto smere fantastický, takže ja mám na neho veľmi dobré spomienky aj na CSK. Takže následne som sa pobral domov, trénoval som v Košiciach a, a dostal som telefón od pána Vagoša ako jedného z prvých, že by bol rád, keby som chytal v Košiciach. Čo som mu povedal, že uvidíme, že uvidím, aké bude mať ponuky. Priznám sa, veľmi ťa ma to ťahalo do, naspäť do toho Švedska, keďže, keďže tam sme aj s manželkou mali veľmi pekné spomienky, bohužiaľ už som bola asi starý, lebo žiadna ponuka neprišla, tak nakoniec sme zvážili aj kvôli tomu druhému dieťaťu, že manželka už bola vo vysokom stave te tehotenstva, že zostanem doma a nakoniec som si užil fantastickú sezónu, a naozaj sa mi chytalo veľmi dobre, lebo ten prechod z ruskej káhal do slovenskej ligy bol trošku jednoduchší. A Konečný titul. A, a, áno, a mal som v podstate len, aj som si povedal, už keď som hral tretie finále, tie spomínané dva, ktoré som prehral vo Švedsku a tretie Košiciak proti možno, aj keď sme skončili prvý, ale Nitra mala naozaj výborný ofenzívny tým a tam sa veľmi ťažko vyhralo vo Nitre kvôli malému štadiónu, výborným divákom, tak som si povedal, že ten titul musím už vyhrať a kde inde ako nie doma. Nakoniec sa to v tom 7. zápase bolo to náročné, ale podarilo. Presne tak, k tomu 7. zápasu sa ešte chcem, chcem vrá vrátiť. Uh, Vlady ste ho naozaj excelentne, po vysokom víťazstve ste ho vyhrali, ale predsa bol to 7. zápas, v ňom sa mohlo stať čokoľvek. Aj si už síce bol vtedy skúsený, ale predsa bol tam ešte nejaký ten stres, že naozaj je to 7. rozhodujúci zápas, v ktorom ide o všetko. Uved uvedomoval si si to tak trochu v hlave? Uh, priznám sa, že mne tá séria proti Piešťanom veľmi pomohla. Tam sme, tam sme zaváhali dvakrát, trikrát po sebe, že sme tam už prehrávali Dva jedna na zápasy vonku, boli sme trošku pod tlakom. Ten, ten, štvrtý zápas, že ak by sme prehrali, už by sme prehrávali 3-1 a vtedy sme to dokázali otočiť, takže tam som trošku nabral takú psychickú odolnosť na to finále. A následne v tom finále sa mi chytalo výborne, ale ten siedmy zápas som samozrejme cítil ten tlak. Tie, tie, úvodné minúty, tam tá nervozita bola, niečo som chytil a ešte si spomínam, že asi v polovicu prvej tretiny som tam mal nejaký taký zákrok, kde som sa zranil. A, ale dochytal som ten zápas a následne som nemohol ísť ani na majstrovstvách, lebo ten zákrok, proste to zranenie bolo také, že som ho cítil ešte aj keď som po mesiaci začínal letnú prípravu. Takže možno keby sme ešte museli hrať ďalší zápas, tak už by som ani nemohol chytať, takže bolo to ako, tak nejako super načasované. A ešte aj, aj, aj kvôli tej nervozite uh, som to ako zvládol nejako super po tom angažmane v Košiciach prišla žiaľ už posledná zastavka v hokejovej kariére a síce Sparta Praha. Tam sa to tiež skončilo skôr, než si si predstavoval kvôli zdravotným problémom. Čo môžeš k tomu povedať? Ako to tam prebiehalo? Tak mne sa nejako zranenia vyhybali. Asi jednu najväčšie som mal v Amerike, keď som sa zranil počas zápasu All-Star Game. Som si natiahol sval v ramene a nevedel som mesiac dvihnúť ruku. Ale okrem toho som nemal nič také vážnejšie, možno u brankára také typické triesla, ale to bolo paru dňové zranenie. A ja som bol skôr problémový, že som v zime mával často nejaké prechladnutia a tie posledné roky sa práve to nejako preukázalo, že prvý zápal bol, plúc bol v Moskve a následne hneď na to ďalší rok opäť v tom istom období som zostal zápal plúc v Prahe. A už hneď, ako mi to diagnostikovali, tak som sa spýtal, mali sme tam slovenského doktora, že to nie je normálne proste dva roky po sebe dostať zápal plus, tak povedal, že proste, že ten organizmus možno je, je preťažený a, a takto už to teraz reaguje. Tak dostal som tam necelý mesiac pauzu a následne, keď som sa vrácal, bol to po Vianociach nálad, tak som cítil, že, že mám nejaké problémy, keď som sa hral s deťmi, sa mi točila hlava, mal som nejakú bolesť v ramene tak som to povedal doktorovi a ten mi povedal, že ešte si otrenuj a po tréningu pôjdeme do nemocnice a spravíme nejaké vyšetrenia. Takže ja som dokázal otrenovať tréning a následne mi diagnostikovali, že moje srdce funguje len na 30%, takže ja som rád, že som to povedal a že sa skoro na to prišlo. A hneď vtedy prišiel šok, že si ma doktor posadil a povedal, poviem ti na rovinu, rok nebudeš hrať hokej a možno to bude aj tvoj koniec, lebo poznám hráčov, ktorí sa potom dokázali zotaviť a vrátiť športu a poznám hráčov, ktorí to museli ukončiť. Takže v podstate ja som ani nevedel, že končím kariéru. Ráno som si otrenoval tréning, ale pamätám si, že som ho otrenal s chuťou a zvládol som ho a následne, následne som skončil kariéru. Bol to v tej chvíli veľký šok uvedomiť si, že že naozaj už ďalší zápas nebude, že už ďalší tréning nebude, zvlášť po tom, čo vravíš, že ten posledný tréning bol schutil a určite si sa tešil celkom na tú Českú extraligu. Uh, ja som sa cítil tak, ako Marcel na začiatku povedal, že ešte som mal pár rokov pred sebou, ešte som mal plány ísť možno do nejakého iného zahraničia, do Švajčiarska, do Nemecka si to vyskúšať a následne som sa chcel vrátiť ešte do Košic. Uh, keďže v tej sezóne, čo sme tu vyhrali titul, som cítil, že že eš, ešte mám naviac a že do Košica ešte môžem vrátiť potom, ale takto zo dňa na deň. bolo to o to ťažšie, že som sa na to nevedel pripraviť. Proste niektorí hráči avizujú svoj koniec, že na, na začiatku sezóny, že na konci skončí, alebo proste počas sezóny, keď vidia, že prichádza nejaké zranenie alebo tak, tak sa nejako na to nastavia. Ale pre mňa to bol šok kvôli tomu, že celý život som hral hokej a ráno si otrenujem a po obede skončím kariéru, takže ja som sa zobudil do dňa, že som nevedel, že budem končiť kariéru, takže o toto bolo náročnejšie potom strebať. A aj preto som chcel čím skôr vypadnúť z Prahy, do pár dní sme sa zbalili, prišli sme do Košíc a tie, tie prvé mesiace boli náročné, vďaka Bohu, že som mal malého chlapca, o ktorého sa trebalo starať, kočikovať a, a následne to vyriešil čas. No, čas, ktorý spomínáš, už teda tlačí aj nás Bohu, že už o chvíľku budeme musieť končiť, ale jedna vec, ktorú si ešte neodpustím, je nespýtať sa teda na to, čomu sa momentálne venuješ, pretože viem, že máš rôzne aktivity, niektoré aj súvisia s hokejom, takže čo všetko momentálne robí Rasta Stania? Tak ja vlastne, keď som skončil, tak uh, som chcel mať od ho hokeja chvíľku pokoj, aj som dostal ponuku 4 od Pala Gašpara spolu komentovať, ale povedal som, že nie, že teraz na hokej nemám chuť, a, ale potom roku to nejako prešlo a ozvali sa mi zo zväzu, a z, Slovenského zväzu, že by chceli, aby som sa pripojil k mládežníckej reprezentácii a odozdal svoje skúsenosti brankárom, tak s, tým som súhlasil, že veľmi rád by som sa do toho kolotoča vrátil, takže som začal pôsobiť pri Slovenskej 16 a takto som sa postupne s týmito chlapcami dostal až do 20 kde som v podstate ešte aj dnes. Takže posledné tri roky som bol práve s týmto ročníkom a následne ma aj Pálo Gašpar prehovoril, že poď si to vyskúšať, to spolukomentovanie. Najprv som si to nevedel predstaviť, lebo ja nie som typ, ktorý, ktorý, by nejako zabával a veľa rozprával, ale nakoniec sa mi to celkom zapačilo, tak som pri tom ostal až dodnes. No a poslednú vec, takú, ktorú nejako robím, je, je, je mám súkromne svoje brankárske kempy a plus s Janom Našakom robíme také väčšie, reprezentačné kempy pre, pre brankárov, ktorí sú pre reprezentácii. Takže v podstate zostal som v tom hokejovom kolotoči. Naozaj aktivit viac než dosť, rastio. Držím palce, nech sa ti vo všetkých z nich, z nich darí a nech ťa všetky naplňajú. Veľmi pekne ďakujem za to, že si bol host v dnešnom štúdiu. Viac sa nám už doňho dnes bohužiaľ nevojde, ale o to viac si cením, že si prišiel. Rastel, ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. A lúčim sa aj s vami, milí diváci, a na budúce. Dovidenia. Dovidenia.